Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní 4. časti projektu Stavba chatky na kolesách. V predchádzajúcej časti sme si na komplet dokončili rekonštrukciu ako aj spevnenie tej podvozkovej časti a dnes nás čaká zateplenie podlahy ako aj samotná podlaha a v ďalšej časti už sa pustíme do stien, takže na to sa už veľmi teším. Už ideme pracovať väčšinou iba s drevom a poďme sa rovno pustiť teda do práce. V predchádzajúcej časti som vám vysvetlil, aká bude skladba podlahy, kvôli ktorej som naváral aj tieto menšie L-kové profily z toho dôvodu, že pôvodný plán bol dať do tejto spodnej časti OSB dosku, na tú OSB dosku vatu s hrúbkou 120 mm a navrch by mala prísť OSB doska s hrúbkou 22 mm. Niekedy pred rokom ma kontaktovala firma s názvom Light G, ktorá vyrába takéto kompozitné tepelno-izolačné platne. Je to vlastne z môjho pohľadu lisovaná sklená vata, ktorá je pretkaná malými vláknami. Je to tenký, pevný materiál a napadlo ma, že by som ich oslovil na spoluprácu pri tomto projekte, s čím nemali problém a mne sa páči, že je to recyklát, čiže je to recyklovaný materiál, z čoho sa veľmi teším. Takže napadlo ma, že tú kompozitnú dosku použijem na túto spodnú časť, na ktorú by som potom uložil vatu. Pri tomto projekte sa budeme viackrát stretávať s touto kompozitnou platňou. Rozmeriam si túto šírku a potom tam vložím tieto kompozitné platne. Tak idem rezať, musím zobrať rukavice, lebo tie sklené vlákna pichajú ako sklená vata, takže idem si to narezať a vsunieme to tam. Za pár minút som mal tie krajné platne uložené, išlo to veľmi rýchlo, dobre sa s tým robilo. Ešte spoje si potom prebehnem páskou na strešnú fóliu, vyskúšam dať tú pásku, ale tu nemám, tak tu by som si kúpil zajtra. Teraz by som chcel sa pustiť do tej stredovej časti, lenže tie dosky, oni sú pevné, len na tej väčšej vzdialenosti sa dosť prehýnajú. Aj keď máte problém to zlomiť, tak rozmýšľal som, že teraz by som si dal tú vrchnú dosku, ktorú som si pripravil, tuším, v druhej časti, čiže tu by som si už na komplet namontoval, ktorá bude vlastne držať podlahu a potom by som pomocou nej si upevnil tieto Light G dosky a potom už len vatu a myslím, že tú podlahu budem mať veľmi rýchlo hotovú. Tak idem sa nejako pozabávať s tou stredovou doskou. Sú tu na týchto L-kových profiloch pripravené diery, takže by som to chcel upevniť cez závitovú tyč, cez matice, tak neviem, či to už na dnes nezabalím a nebudem pokračovať zajtra. Možno iba si to uložím, rozmeriam, ako mi to bude vychádzať a zajtra by sme pokračovali.
Máme tu ďalší deň a idem pokračovať v prácach na tejto podvozkovej časti, čiže konkrétne na zateplení. Takže včera som si dal tieto kompozitné platne, do stredu som si už upevnil hranol, lebo najskôr som potreboval upevniť ten hranol a teraz si môžem dať tú kompozitnú výplň do tej stredovej časti. Hranol som upevnil pomocou závitových tyčí a matíc, takže to by malo byť pevné. Už tu mám pripravené na týchto krajoch tieto dosky s rozmerom 5x10 cm, ktoré budú držať krajné časti tej podlahy. Dnes mi už prišla aj vata, ale k nej sa dostaneme, keď tu budem mať všetko pripravené na zateplenie. Takže plán na teraz, idem si narezať tie kompozitné platne do tej stredovej časti. Spravili by sme to na komplet a potom už môžeme aj zateplovať. Tak poďme sa pustiť pomaličky do práce. Spodnú časť podlahy, kde príde teplná izolácia, mám už dokončenú tými kompozitnými platňami. Teraz, čo si idem spraviť, tak si idem pripevniť tieto dosky, ktoré mám po obvode. Tie spoje zo spodnej časti ešte prebehnem takouto páskou. Je to páska na strešné fólie, je dosť drahá. Takýto kotúčik stál, tuším, 22 €. Meter stojí okolo 90 centov, ale že vraj je veľmi kvalitná, takže to by som použil na všetky tie spoje tých kompozitných platní. Tu už, ako môžete vidieť, mám pripravené drievka, s ktorými by som si chcel podložiť tento profil, lebo ako ste si mohli všimnúť vo videu, keď som zváral tú podvozkovú časť, tak tieto profily nie sú privárané o tie profily, ktoré som si dorábal. Z toho dôvodu, že chcem, aby sa to pekne previazalo, čiže túto vrchnú dosku bude držať aj tento L-kový profil a v týchto častiach by som túto dosku podoprel takými hranolčekami, ktoré by som si tam na mieru vyrobil a vložil. Myslím, že to potom bude naozaj pevné, lebo využijem aj tie pôvodné profily a využijem na nosnosť tých obvodových stien aj tie nové profily. Takže chcel by som to pomocou týchto krajných dosiek previazať, ale to vlastne všetko uvidíte. Tak mám tu nachystaných niekoľko týchto doštičiek, ktorými si to budem podkladať, drevoskrutky a samozrejme vodováhu, aby mi to všetko pekne sedelo s tým stredovým hranulom, ako aj s týmto kovovým účkom. Čiže toto všetko musí byť v jednej rovine, čiže ja si to budem upravovať. Toto keď si už dotiahnem, tak malo by to byť v poriadku. Tak poďme makať. Dneska zateplovať asi nebudem, ale chcel by som si aspoň tieto hranolčeky po obvode pripraviť.
krajné dosky, na ktorých budú uložené steny, mám už podložené, pripevnené. Ako môžete vidieť, tak dával som zhruba možno každých nejakých 40-50 cm. Plán je potom taký, že keď už budem mať hotovú stenu, tak by som previazal tú stenu s tou spodnou časťou, čiže s týmto kovovým L-kom. Takže ja si ešte na finál, predtým než si to zateplím, zaznačím, kde mi vychádzajú tie hranolčeky, ktoré som si dokladal, a cez to by išla závitová tyč a tá by držala steny. Vymyslel som to takto, myslím, že to bude fajn, lebo tá váha je teraz rozložená medzi tie pôvodné profily, ako aj medzi tie nové profily, takže bude to určite držať veľmi dobre. Ak nie, napíšte mi to do komentárov, ale myslím, že to takto bude fajn. Tak čo by som ešte chcel dnes spraviť? Ja už som si tam opáskoval trubku, čo ide na brzdy. Vývod som si dal popod tú kompozitnú dosku. Mám tu ešte aj také šedé kompozitné dosky, ktoré sú o niečo ohybnejšie. Ja rozmýšľal som, že predtým, než dám OSB dosku, tak keď dám vatu, na to by som dal ešte tú kompozitnú dosku a potom by som dal OSB dosku. Lebo z toho dôvodu, že tá kompozitná doska má aj tú vlastnosť, že tlmí taký ten zvuk drevo, keď je v kontakte s drevom. Čiže keď budeme chodiť po podlahe, tak bude o mnoho príjemnejší ten zvuk, ako keby som dal priamo OSB dosku na toto drevo, na túto kovovú časť. Čiže rozmýšľam, že medzi to dám tú kompozitnú tepelnú izolačnú dosku. Čo idem teraz robiť? Sám neviem, ale idem asi dať vatu. Takže dám vatu, dám asi všade, uvidím, koľko dnes stihnem, lebo už za chvíľku bude tma. Nechcem zase robiť do nejakej 11. iba do nejakej 10. Tak dám tam vatu a možno by som dal nejaké dve kompozitné dosky. Tak do polovičky by som spravil a polovičku by som si nechal na zajtra. Mám aj dve OSB dosky s hrúbkou 22 mm, ktoré by som chcel uložiť. Takže koľko mám OSB dosiek, tak toľko by som spravil. Dve OSB dosky, jedna má šírku 1250 mm, čiže na 2,5 metra by mi vyšlo OSB dosky, ktoré mám. Tak možno to by som dneska stihol a zajtra by som to potom dokončil. Tak poďme makať. Ja som zatiaľ spokojný, vyzerá to celkom fajn, všetko je pekne v rovine, vodováhou som si pekne vypodkladal, dokonca som tú kompozitnú dosku, také odrezky som si robil a som si aj podkladal popod tie hranolčky, lebo je to naozaj pevné. Tak idem sa pustiť do rezania vaty. Mimochodom, vatu som objednával cez internetové stavebniny jmbonline.sk, ktorí sú aj partnerom tohto projektu. Takže vychádzalo mi to najlacnejšie, čo som si porovnával internetové stavebniny, keď konkrétne tento typ sklenej vaty som pozeral na 4 rôznych stránkach a na jmbonline.sk mi vyšla táto vata najlacnejšia. Tak som ju objednal, mala prísť až zajtra, objednala som piatok a prišla dneska je čo útorok. Takže celkom fajn, rýchlo dodané, takže za mňa spokojnosť. Tak idem rezať vatu a pokračovať v práci. Dneska máme útorok, v sobotu chcem ťahať steny a štvrtok, piatok by som chcel oddychovať, tak dúfam, že sa mi to splní, tak poďme ešte pracovať.
Je to ďalší deň, dnes som mal v pláne dokončiť na komplet tú podlahu, ale na stavebninách nemali OSB dosky, takže prídu zajtra, tak zajtra by som to dokončil. Tak idem si aspoň spraviť to, čo môžem, čiže dozateploval by som si tú podlahu, minul by som tie dve OSB dosky, ktoré mám a zajtra, keď si dokúpim dokopy 4 kusy OSB dosiek, tak by som dokončil na komplet podlahu. Ide to celkom fajn, tak idem si teraz narezať ešte vatu a pomaličky chlapi rastú, tak poďme pokračovať v práci. A máme tu ďalší deň, verím, že posledný, čo sa týka podlahy. Mám tu už kúpené 4 kusy OSB dosiek, ktoré mi budú chýbať, alebo ktoré mi chýbali na dokončenie podlahy. Ja som si to večer ešte takto pozakrýval, aby to zbytočne nevlhlo. Tak teraz si to odokryjem a idem pokračovať v montovaní OSB dosiek. Takže verím, že dnes sa mi to podarí dokončiť. Dve už mám namontované, ešte si potrebujem upraviť rozmer na tej druhej strane. Tuto mám pekne zároveň, aby mi to licovalo s týmto spodným L-kovým profilom. Takže rovnako si to potom zarežem aj na druhej strane. Vychádza mi, že odpad nejakých 30 alebo 25 cm. Takže to by som si na záver zapílil, keď to už bude mať všetko namontované.
Tak, podlahu už mám na komplet dokončenú. Dnes máme štvrtok, chcel som mať štvrtok, piatok voľno, ale je štvrtok a končím aspoň v normálnom čase. Zajtra si dám oddych a v sobotu ma čaká brigáda, kedy budeme robiť obvodové steny, takže už sa na to veľmi teším, bude to celkom zaujímavé. Ako môžete vidieť, tak z tejto strany mi vidno tú vatu. Keď budem robiť obvodové steny, tak opláštenie stien by som potiahol až do spodnej časti, aby som prekryl tú tepelnú izoláciu, takže ale to všetko uvidíte. A už som rád, dobre som s tým pohol. Teším sa z konca každej časti, keď vidím tú zmenu, aj čo sa týka spevnenia tej podvoskovej časti. Hneď to vyzeralo inak, teraz to rovnako vyzerá inak a verím, že keď budem mať obvodové steny dokončené, tak to bude tiež inak vyzerať. Takže každý týždeň sa teším z niečoho nového. Chcel by som sa ešte poďakovať za podporu pri tejto časti výrobcovi tých kompozitných dosiek, ktorým je LightG. A ešte by som sa chcel poďakovať aj internetovému obchodu jmbonline.sk so stavebným materiálom, takže ďakujem vám za podporu pri tomto projekte, rovnako ďakujem aj všetkým členom nášho kanála, ako aj všetkým vám, ktorí ste si toto video pozreli až do konca. Ja sa už veľmi teším, keď bude tá chatka na komplet dokončená. Podľa mňa výsledok bude stáť za to, je za tým aj veľa roboty po nociach, po večeroch. Dúfam, že ľudská sa na mňa nehnevá, keď takto do večera robím, ale dnes skončím skôr. Ešte sú dievčatá hore, tak idem za nimi, idem sa navečerať, oddychnúť si, zajtra oddych a v sobotu pokračujeme v stavbe obvodových stien. Ešte raz vám ďakujem za pozrietie dnešného videa a vidíme sa opäť o týždeň. Ahojte priatelia.